Kámo, ja to mám dneska úplne v piči, nejdem nejaké ťažké váhy, včera som sa rozjebal a dneska fakt stačí, nejdem to si nejaké. A však rob jak chceš, to je tvoja vec. No yes. Kámo, vidíš čo si teraz skúšala? No, a ty si chcel ísť teraz nalevo? Kámo, ale dneska ten beh mám prenátiať, že? Kámo, nemáš náhodou jednoručky? Nemám jednoručky, vlastne. Kámo, čo zbieraš jahody? To cvičíš úplne na piču. Takto to cvičia profesionáli, tak ma nehaj. Kámo. Toto je technika, takto sa to cvičí. Fúha, ja nemám vôbec cvičiť. Úplne sa mi nechce. Dám si fotku a pôjdem do piči. Ešte pre mamu. Kámo, skončíme? No, počkaj, daj mi chvíľku ešte. Veď si povedal, že nesypeš. Není to jedno? Jak chceš? Však to je málo. A to je tiež pôjde cvik. Kámo, pôjde, ale tak na raňajky dávam viac. To tak na rozcvičku. Jasné. Ale veď, však pohoda. Veľa šťastia. Ja dávam omnohovať tak 90. Pohode. A tak cvič. Ježiš. Ahoj. Čak, ale postavu máš dobrú. No. Keď budeš cvičiť toľko, čo ja na dred, tak mi zavolaj, dohodneme sa. Poďme ísť von. Tak ako nič zlom, ale tak má si hráme lepšie riť a cvičiť nechodí. Ale pohoda. Čau. Dneska to ide, čau. Kámo, či my ste úplne totál spotený. Ježe? Už vás cíti jak z potoku? Kto má potom na tom cvičiť? Čuj! Dáme si ešte 30 minút. Kardio sme zajebali. Ahoj! Prosím ťa, nedáš mi číslo? Nie, ja číslo nedávam. A nevadí. Aj tak však na čo by mi bolo? Nevadí, tak idem za inou, ale tak ďakujem teda.